Poznáte ten pocit, keď sedíte v miestnosti s niekým, koho milujete a predsa sa cítite úplne sami? Ten tichý, pálčivý pocit v hrudi, keď si uvedomíte, že vaše slova už nemajú váhu a vaša prítomnosť je pre nich len samozrejmosťou. Mnohí nás vtedy urobia tú najväčšiu chybu. Začnú byť hlasnejší, začnú sa snažiť viac, slúžiť viac, prosiť o kúsok pozornosti. Ale čo ak vám poviem, že práve touto snahou ten zvyšok rešpektu definitívne pochováte? Dnes vám neprezradím návod, ako to zmeniť. Prezradím vám niečo oveľa účinnejšie. Ako im vziať moc nad vašim šťastím a prinútiť ich, aby sa na vás začali dívať úplne inými očami. Tento trik totiž nie je o nich. Stalo sa vám niekedy, že ste pre niekoho urobili všetko a napriek tomu máte pocit, že ste pre ňo vzduch, že čím viac sa snažíte, tým menej sa vás váži. Väčšina ľudí vám v takej chvíli povie, aby ste o ich pozornosť bojovali. Ja by som dnes chcela s vami uvažovať o tom, prečo je najsilnejšou cestou možno presný opak. Pozrieme sa na to, ako sa nesnažiť zmeniť ich, ale ako získať späť svoju vlastnú silu. Tento prístup nám nepomôže len získať pozornosť druhých, ale hlavne pozornosť k sebe samým. Zostaňte so mnou dnes až do konca, pretože v 7. minúte sa dotkneme momentu, ktorý môže úplne zmeniť to, ako sa na vás okolie pozerá. V 7. minúte tohto videa si povieme o jednom konkrétnom momente ticha, ktorý dokáže vo vzťahu zmeniť viac než 1000 hádok. Ak ste aj vy v životnej etape, keď už odmietate strácať čas prosením o rešpekt, vitajte u nás. Na tomto kanáli spoločne hľadáme cestu k vnútornej slobode. Budem poctená, ak sa pridáte a kliknete na tlačítko odoberať. Poďme teraz spolu odhaliť tú prekvapivú pravdu, prečo je v momente, keď si vás nevážia, najsilnejším gestom práve váš odchod do ticha. Keď cítime, že nás niekto už neváži, našou prirodzenou reakciou je často snaha dávať ešte viac. Možno tým, že sme viac k dispozícii, viac pomáhame, alebo sa snažíme neustále dokazovať svoju hodnotu. Ale tu je tá prekvapujúca časť. Skutočné riešenie býva často opakom toho, čo nám káže náš strach. V našom veku sme už odovzdali veľa energie. Máme tendenciu veriť, že ak pridáme ešte jeden skutok, ešte jedno slovo, konečne nás uvidia. No, pravda je taká, že ako náhle z našej prítomnosti sa stane samozrejmosť, rešpekt sa začína vytrácať. Keď je niečoho príliš veľa a je to vždy dostupné, ľudská myseľ to prestáva vnímať ako vzácne. Najsilnejšia vec, ako môžete v takej chvíli urobiť, je urobiť krok späť. Áno, počujete správne. Namiesto toho, aby ste zo seba vytrhli viac, skúste dávať menej. Tým, že ustúpite, nevytvárate hnev, ale priestor. A práve v tomto priestore začne druhá osoba prirodzene narážať na vašu neprítomnosť.
Je to hlboko zakodované v ľudskej povahe. Začneme skutočne vnímať neprítomnosť človeka až vtedy, keď ho zrazu niet. Ako náhle nie ste vždy po ruke, núti to ľudí uvedomiť si, čo im v skutočnosti chýba. A to sa netýka len partnerov. Funguje to rovnako u priateľov, v rodine či medzi kolegmi. Ustúpiť však nie je o hraní hier alebo o trucovaní. Je to o presmerovaní vašej energie. Sama som nad tým veľa premýšľala a často sa nachádzala v situáciách, keď som nechápala, čo robím zle. Prečo sa tak bojíme ticha a odstupu? Možno preto, že sa bojíme, že ak si našu neprítomnosť nevšimnú, potvrdí to náš najväčší strach, že nie sme dôležití. Ale položme si otázku. Ak niekto naozaj nepotrebuje vašu prítomnosť, nie je lepšie to vedieť hneď, než strácať roky ďalším dokazovaním svojej ceny? Nepremárnite život tým, aby niekto určoval vašu hodnotu. Venujte ten ušetrený čas veciam, ktoré vás robia šťastnými. Investujte do svojho vlastného pokoja a rastu. Dostávame sa k tomu kľúčovému momentu. Keď sa stanete lepšou verziou seba, ale nie kvôli ním, ale kvôli sebe, stane sa niečo magické. Vaša sebadôvera, vaša nezávislosť a vaša nová vnútorná sila začnú byť magnetické. V momente, keď druhí uvedia, že váš svet sa nezrúti bez ich uznania, dynamika vzťahu sa začína meniť. Zrazu ste to vy, kto určuje tempo. Vaša hodnota už nie je predmetom diskusie alebo prosenia. Vaša hodnota je faktom, ktorý vyžarujete. Získať späť sebavedomie je najrýchlejšia cesta, ako prinútiť svet, aby si vás opäť vážil. Je tiež dôležité uvedomiť si, že strata rešpektu často pramení z prekročenia hraníc. Ak vás niekto prestane brať vážne, možno je to preto, že ste mu dovolili prekročiť vašu emocionálnu hranicu. Tu musíte svojimi činmi ukázať, čo je pre vás prípustné. Keď ľudia uvidia, že si sami seba vážite natoľko, že si dokážete stanoviť hranice a v tichu pri nich stáť, majú len dve cesty. Buď tú hranicu začnú rešpektovať, alebo odstúpia. A verte mi, že ktorýkoľvek z týchto výsledkov je pre vás víťazstvom. Buď získate rešpekt späť, alebo získate slobodu od niekoho, kto vás nie je hoden. Keď sa odtiahnete od snahy vyhovieť a začnete sa sústrediť na svoj vnútorný pokoj s osobou, ktorá si vás nevážila, sa stane to, že stratí nad vami moc. Urobiť krok späť nie je prejavom hnevu, ale najvyššej sebaúcty. Keď začnete dávať menej tým, ktorí si vás nevážia, začnete dávať nekonečne viac sebe. Budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentárov, či ste už niekedy skúsili tento tichý ústup a ako ste sa pri tom cítili. Vaše úvahy môžu byť povzbudením pre nás všetkých. Ďakujem